Dnes začínajú skautské dni vo Vyčopoch a Vatovciach. Sú zamerané na prezentáciu nášho zboru, pretože dnes, alebo teda v krátkom období slavíme 25. výročie vzniku. Dnes sme vlastne stávali stany, typička a hangáre. My ako zo zboru sme to stávali prvýkrát, pretože my vlastne nemáme, takže boli s tým trochu problémy, ale zvládli sme to súprovo. Prvé dva hangáre pre vás. A zase sa chodí taká biela. Tešíme sa na guláš. To sa nám tu páči a trošku ste tu urobili bordel, však. Lienka! Čo je to ruka? Ale to nie je pravda. Babúka! Tresko sa máme, toto, na raňajky. Dobre. To majú tam sadil. To je kvalitka, víš? No, voláte to Martin, odíde radšej. No tak, ako je to? Neviem, dojde to sa. Ale to je sami. To je nie. Scoutingu 3x zdar! Ideme prehádzať. Zapalujem tento skautský hoj na začiatok oslav 25. výročia 26. skautského zboru. Náš skautský zbor vznikol pred 25 rokmi na sviatok svätého Cyrila Metoda a tak sme sa rozhodli zorganizovať skautské dni na tento víkend. Teraz je piatok večer, vlastne úplný začiatok akcie, je skautský táborák. Strávime spolu večer pri ohni, pri skautských gitarách a dúfajme, že sa zoznámime, aby sme sa zajtra už, keď začnú hry a začne ďalší program, aby sme sa už všetci poznali a nadviazali nové vzťahy, nové priateľstva, veď o to nám ide vlastne, aby ten scouting v našich srdciach sa rozvíjal a rastol.
A počkej, môžem s pánom sami. Nech sa páči. Ďakujem. My tri sme kamarátky. Vy tri? Áno. A spolužiačky. Ako dlho už ste odieli? Od škôlky až po druhú tri. Áno. Takže to je... To je už dlho? To je už asi 2 rokov. 2. Tak už ste boli na tábore? Áno, 2-krát. Ja 1-krát. 2. Úžasné. Raz na minulý raz ako scout, no to 2-krát. No a koľko vás je tu vtielok? To vy ste odtiaľto? Áno, no. Aha. My sme Lienky. Pozor! Skautingu 3-krát zar! Sestra vodkyňa, skauti sú pripravení k slávnostnému vstýčaniu vlajky. Skautské zhromaždenie, pozor, čelom zad a vlajke hľaď. Hej, skauti, Srdečne vás všetkých vítam na našich oslavách. Pozvali sme vás preto, lebo sme chceli toto naše výročie osláviť spolu s vami a ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli od tých najvyšších, ktorí stoja tu po mojom pravom boku, cez vzácnych hostí, ale až po to najmenšie vlča. Z pozície starostu obce, zastávajúceho túto funkciu 6 rokov, môžem však smelo povedať, že máte byť za čo na seba pyšní. Aj keď pri vašej skromnosti ste to na sebe nikdy nedali poznať. A táto obec na vás hrdá. Hlavne, aby ste nikdy nezabudli na tie hodnoty, z ktorých sa skauting zrodil, ktorými sa udržiava a jedine s ktorými má budúcnosť. Prajem vám, aby ste si to tu užili. Ja viem len tak zo zákulisia, čo vás všetko tu čaká. A naozaj nielen užiť, ale hlavne tú myšlienku potom ďalej šíriť. Preto apelujeme na vás, bratia a sestry, buďme ako jedna veľká rodina, šírme ďalej idei skautingu a dbajme si na tie princípy, ktorými teda sa riadíme, alebo snažíme riadiť. Takže ešte raz mám vás všetkých rád. Rada sa dozvedám, že členská základňa tohoto zboru pomaly, ale iste rastie. A najväčšiu radosť mám z toho, že medzi novými členmi tohoto zboru sú deti skautov, ktorí v tomto zbore vyrástli. Naznačuje to tú veľkú pravdu, že keď sa zaseje dobré semeno, vzíde dobrá úroda. Nelte tu blbosti, chlapci! Nelte blbosti! Dobre? A som
Páči? No. Páči sa? Aj vám dám čili. Ale áno. No to už Trkaj. To sa dá zvládnuť, myslím. Dobre. Nebojte sa, nie tak. Nie, tým pozorovania, čo má. Áno, musím tu Chceme zálužie a chceme Topolčianky Masaryk, 41 Topolčianky hľadám. Idú. Áno. 40 na Topolčianky, dobre, Levoča. Mojou úlohou tu bolo zorganizovať program, čo sa týka nejakých voľnočasových aktivít alebo tie športové aktivity, to tak nejako trošku sklbiť. Program máme rozdelený na dve časti. Jedna časť je taká športová pre skautov a roverov v podstate. Budú tam 3 druhy súťaží. Malo by sa hrať ringo, malo by sa hrať dodgeball, myslím, že si chalani pripravili, a baseball sme si pripravili ako nejaké netradičné športové hry. My sme tu akurát rovno na bejsbale, kde teda sa snažíme tie týmy naučiť nejak ten bejsbal. Funguje celé to na systéme 9-členných tímov, ktoré vlastne rotujú medzi jednotlivými stanovišťami asi tak po hodinke. Na tom bejsbale 2 9-členné týmy proti sebe hrajú, ale to ringo sa v 9 hrať nedá, takže to sme museli tú 9-člennú skupinu potom rozdeliť ešte na také 3 menšie 3-členné týmy, ktoré medzi sebou teda zápasia. A ide tu o to, aby pre ten svoj nový tím, ktorý je zmiešaný z viacerých teda zborov a z viacerých teda členov, aby sme teda dostali toho najlepšieho, ktorý teda toto všetko vyhrá. Za to je tu aj systém bodovania. To je ono, aut! Aut a koniec zápasu. Koniec zápasu. Budete chodiť po týchto stanovišťach s nejakými takými rozostupmi, aby sme sa nenahrnuli všetci na jedno. Ideme my traja, sme my traja. Daj papierik. Štart. Ideš. To môžem dať dole. V strednom poháriku je gulička, ale musíte premiešať, zistite, to je dobre. Áno. Dobre. No ideš druhýkrát. To bolo za 2 body. Štart. Aj drop. Jedna. Druhá. Stop. Kiko! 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 Už to je lepšie! Poď, Kiko! Kiko, to jest nie będzie tak na Takže ako ste mohli zachytiť, máme 25. výročie založenia nášho zboru. Z toho teda vyplýva, že ako zbor sme vznikli v roku 1990 a prvá naša púť pešia, ktorá bola na Sviatok svätého Cyrila a Metoda do Nitry. Tak my by sme vám chceli približiť, o aké ocenenie ide. Ide vlastne o ocenenie za službu k skautingu. Ide o čestné vyznamenanie, je to ocenenie 1. stupňa. Późną nocą pustym brzegiem idzie z nami mgła. Fale zaraz nas dostrzegą, spójrz, już pierwsza gra. Chciałaś podbiec tu, ale podbyłość nie pozwoli jej zbyt długo żyć. I zielone moje serce już przestało bić. Začína sa večera! Vítaj večera! Ale tak...
Dovolte mi, aby som vás všetkých srdečne privítala v našich krásnych, sladkých 90. rokoch. Otca i Syna i Ducha Svätého. Keď tu teda dnes spoločne ďakujeme za 25 rokov požehnanej činnosti skautského oddielu v tejto farnosti, tak je našou úlohou ešte viac rozvinúť úplný evanjeliový zmysel hlavného cieľa skautskej metódy, ktorým je služba blížnemu. V žiadnom inom svetle sa totiž tento bod nejaví presvedčivejším. Ako každá iná vec, aj služba blížnemu nadobúda svoju plnú hodnotu v Kristovi, cez Krista, s Kristom. Kto sa chce naozaj venovať výchove mládeže, výchove integrálnej, ktorá rozvíja všetky charakteristiky ľudskej osobnosti, tak môže nájsť v skautingu jeden krásny a veľmi užitočný nástroj. Povedal som úmyselne nástroj, pretože skauting nemá zmysel sám v sebe, ale je cestou, je prostriedkom, ktorý má prispieť k rozvíjaniu plnohodnotnej ľudskej osobnosti, vnímanej ako čosi, čo je tu Božím darom a za čo sme zodpovední. Dnes nás je po tých 25 rokoch registrovaných nás je 98. Nie sú to ako všetko deti, je tam dosť dospelých
aj tých prvých členov je dosť, snáď aj 10 tých, ktorých sme registrovaní celých tých 25 rokov. Sú to úžasní ľudia, vážne fakt, že mega super. A celé je to také úžasná tá atmosféra a tak vlastne všetko. Robila som teraz pred 2 týždňami včielkársky sľub a teraz mám tú včielku, ktorú mám mať tu, ale to nevadí. Keď sme boli ešte menšie, tak ma lákalo to, že sa budem stretávať s tými ľuďmi, ale teraz už keď sme starší, tak už chápeme tú podstatu toho skautingu, že akože aj tie menšie deti viesť, aby sme ich viedli na to, aby mali lepší život, aj ochranu v prírode, lásku k Bohu a k blížnemu, aby si pomáhali a tak. Mne sa tu páči na tom, že sme v prírode a že je tu veľká zábava. No, máme tu samých kamarátov a chodíme na letné tábory. Niektoré veci sa vlastne musíme naučiť, že napríklad taký sľub, že považujeme to, ale to je skôr tak, že sami to považujeme za podstatné vlastne, takže sa to učíme z vlastnej vôle, nie pretože by sme museli. Ešte vždy sa teda nájdú aj také deti, ktoré túžia, možno, že naozaj ako protipol tej pretechnizovanej dobe, že tie deti teraz oveľa viac, možno, že sa vracajú aj dospelí k prírode, k tým čistým produktom, či to vidno v stravovaní, alebo aj spôsobe života, že postupne nastáva ten návrat. Les som vždy mal rád a keď som bol malý, som si myslel, že chcem byť lesník a vlastne si to myslím doteraz, ale nie som. A skauting v jednom momente som stretol a bolo to v Žiline na oratóriu u Salesiánov a zistil som, že to je tá najlepšia vec, ktorú môže človek v tom období svojho života robiť, pretože som stretával parádnych ľudí, ktorí neriešili svet cez peniaze, ale cez povedzme hodnoty. Bol som v lese, bol som v prírode, zisťoval som, ako sa s prírodou narába, ako urobiť to, aby vás nezabila okamžite. Ja si myslím ale, že človek, ktorý je skautom, spoznal seba, lebo bol sám v prírode a bol na seba odkazaný. Spoznal, ako vyzerá dobrý človek, ktorý mu pomôže, a spoznal, ako vyzerá človek, ktorý je na konci síl alebo v kríze. A vie sa v takýchto situáciách zachovať. A vie pomôcť aj ľuďom, ktorí možno túto prípravu nemajú. A to je len veľmi maličká vec, ktorá je súčasťou skauta. Pretože skaut je čestný a pomáha. A ja si myslím, že takto má zostať, pretože ja som skautom a som rád, že mám syna, ktorému poviem, toto je cesta. Ochutnaj a sám zistíš, že je dobrá. Ja som teraz v období, kedy sa strašne rada vracam do prírody. Ja som vyrastala v prírode, ako som pred chvíľou povedala, som dieťa z dediny, to znamená, pre mňa je tá príroda úplne prirodzená vec. Ja som sa zobudila vonku dvor, hneď za domom lúka, les, to ako deti sme trávili v lese. A teraz sa zase tam vraciam, ja tam nachádzam pokoj, inšpiráciu jednoducho z mesta, keď odídem z Bratislavy, tak okamžite moja prvá cesta, keď vyložím kufre, tak buď ešte v ten deň alebo na druhý deň idem hneď do lesa a idem si ukludniť hlavu, čiže pre mňa to je veľmi prirodzené.